Takže, čaute ľudia, a sme teraz vonku a sme vonku kvôli Halloweenu taku zrazu. Šli sme na nákup spoločne s mojím kamarátom, spoločníkom Katrálom. Moši. Práve teraz spolujeme. Dneska sme sa šli najesť, jak vidíte, čo má Katrál v rukách. Úžasné, krásne moči. Takže, moči. Úžasné jedlo. No, prvýkrát som ho jedol v Banskej Bystrici. Toto moči na druhú stranu je podľa mňa je fabricky robené? Čo myslíš? Áno. Určite je fabricky robené. Je síce menej delikátne, ale stále dobre chutí. Takže... No, hlavne japonské, pretože má uvedené japonské názvy. Jasné. Kúpil som si, mám krabičku, na ktorej sú japonské znaky, som úplne z toho nadšený. Tuto Katrál mi zase vysvetoval, keď sme boli v tom obchodíku na Bajkalskej, japonský jedálníček, čo jedol vtedy a vtedy. Viete, ja nemám taký veľký obraz ohľadne japonských jedál. Musíš skúsiť viac. Áno, netreba jesť to isté, stále treba vyskúšať každýkrát iné. Som dosť neskúsený. A občas sa vrátiť niečo. Takže ako, neviem, poznám len sushi a možno nejaké onigiri. Minulý rok som si rozšíril svoj repertoár ohľadne omenovania týchto moči. A no, budem musieť vyskúšať viacej veci. Nie som dosť taký človek, čo má rád pikantné veci. Máš rád pikantné veci? Obmedzenie. Obmedzenie? Na niektoré. Kebyže mne dáte niečo pikantné, tak by ste ma teda veru nepotešili. A dneska... Ani wasabi? Wasabi oriešky? No, wasabi akože, keď s mierou, tak fajn, ale... Keď je zima, tak ťa rozpalí. No to nehovor, my chodievame na Silvestra, na sushi, do sushi timeu. Tie maki a tieto veci, ako... Raz za čas fajn, ale že by som tomu pochuťoval nieraz, tak že by som tomu viackrát pochuťoval takým pikantným jedlom, tak to nemôžem povedať. Takže dneska je deň, no super, konečne sa vyjasnilo a budem dúfať a dúfam, že aj toto Katrál bude dúfať, že na budúci týždeň bude krásne počasie a myslím si, že i keď nie sme niektorí veriaci, sme ateisti, sme budhisti, sme šintoisti, tak by sme sa mali modliť, aby na budúci týždeň na Halloweena bolo dobré počasie. Takže modlujme sa. Takže čaute ľudia, vidíme sa. Hi.